Pozdravujem, sme na Švechate a ideme na Sicíliu. No tak prvý trapas, samozrejme klasický, že Dominik si zabudol vytiahnuť fľašu s minerálkou z ruksaku, takže takisto ako keď som išiel naposledy do Bulharska, tak aj teraz ma zastavili na kontrole. Tak samozrejme hneď som začal rozmýšľať, že čo tam mám a teraz, že to budem musieť všetko vyťahovať, lebo už by som to tam nedal. Ako brutálne napchatý ruksak a hovorí mi pán, že fľaše. A ja, že čože? Kde? Že mám tam fľaše. A ja, že no dobre. Tak som ju vypil pred ním a pokračujeme ďalej, takže ideme sa pozrieť na Sicíliu úplne neplánovane, nemáme absolútne nič naplánované, že čo a ako, kedy, kam, ani nevieme ako pôjdeme z letiska nič, takže toto je taký výletík, že úplne, že spontánny, že? Pravda, ako vždy, ale tak toto je naozaj také, že úplne, takže dúfame, že to bude všetko v pohode a že vám spravím nejaké pekné zábery. Tak my už sedíme a dali sme si, aspoň teda ja som si dal zdravé raňajky. Jaj, no dovolenková strava, to je extrém. Tak čakáme. Ostrý, neostrý, ostrý, neostrý, ostrý. Už sme tu. Welcome. Tak už sme dorazili. Tak už sme tu. Už sme na Sicílii. Akože nie je tu až také teplo. Dobre, tak my už sme dorazili na Sicíliu a teraz sme v autobuse a ideme do mesta, že? Blízko toho bývania našeho, lebo nám napísal pán, že bývanie je ready. Tak keď je ready, tak je ready. No tak už sme vystúpili z autobusu niekde, kde sme nechceli, ale vystúpili, lebo asi zrejme museli. A dostávame sa teda do mesta Catania, do centra niekam, hej, takže prvé vnemy evidentne miestnych rodených Talianov a ideme hľadať naše ubytovanie. Tam je park, tu sa vykrikuje. Prešli sme cez Buongiorno, cez rybí trh a kde bol teda samozrejme extrémny smrad. Fuj, ale že hrozný. No a pokračujeme v ceste. Mercado je trh, áno, som si nevedel spomenúť. No a pokračujeme. Fuj, aj tu smrdia ryby. Tu bývame, hej, v ružovom dome. Extrém doprava. Aha. And the top of the olive. Masaker. OK. Ó, super. Tak sme tu. It's ready for you. OK. Come on. This is the balcony. Aha. Here the toilet. Aha. Super. To the left the kitchen. But this place is famous for typical restaurant. OK. Very, very cheap. OK.
And here your room. This. Super, aha. Only for you. Super. Come on. It's messy this balcony because I'm right was the Oh. Come on. Hej. No, super. Great Super. castle. Aha. And here Etna. Etna, oui, si. Wonderful. Hej. No tak, tu bývame. Tam bývame a tuto máme dve izby. Jedna je takáto izba a druhá je takáto izba, taká malička, to je akože detská izba. Tuto máme takýto výhľad. No a teraz tuto máme takú chodbu. Tuto je také akože... Tuto je akože obývačko jedál. Čože? Aj chleba máme na toasty, no vidíš. Tu máme čaj, tu máme... No vidíš, ako super. A takú na kávu. Paráda. A Paráda, super. tu sú tie kapsulky na kávu a No. nejaké cereálie. No, tak super. Tu máme nejaké koláčiky. Tu máme kúpeľničku. Super. Mne sa páči ten strop, ten je brutál. Ten strop je nádherný, úplne akože... Wow, paráda. Tak už sme sa ubytovali a teraz teda blúdime po meste. Takže miestna architektúra. Čo mi utekáš? B&B. Casa Maravíňa. Prejdeme tú uličku. Aha. Že nás tu niekto okradne. No, tak ďakujem, ale ja nie. To tebe prenechám. Poďme, poď. Skúsime, poď. Tu máme nejaké monumenty. Keďže sme si nenaštudovali, čo to je, tak... ale tak tam je to napísané, to je múzeum. Hej. Ursino. No, takže palmičky a tak. Talianská doprava. To ja by som nemohol tuto šoférovať, keď nie som schopný doma poriadne, tak tu už vôbec. To je extrém. Čo? Čo? Čo nám rozprával? Nebol nejaký zvláštny? Kokozáha, toto je rozpadnuté všetko tu. To je brutál, toto. To je masakér, toto. Tie ulice. Hej, lešenie je paráda. No ale tak čo? To je kostol. Ale ten bordel. Všade bordel. Aha, aha. Fuj. Všade. Cigarety. Humus. Dostali sme sa k takémuto kostolu. Ja Aperol neľúbim. Ale ty ho máš rada, ja viem, ja nie. Ja to neľúbim. Aha, toto je krásne. No, toto je peknúčke. Tu by sme si mohli niekam sadnúť. Poďme. Krásne. Bellissimo. Tak sme si dali kanoli, mňam pistaciové. Joj, na to sa teším mega. Aperol, ktorý ja vôbec neľúbim a ešte čakáme na pizzu. No, takže pizza margarita už je zjedená, ja som vám ju zabudol natočiť. Akože taká bola. Výborná, cesto bolo úplne perfektné. Vôbec nebola masná.
takto sme tuto pri tomto monumente, ktorý je z druhej strany slon, ktorý je symbolom teda Sicílie. Alebo iba Catanie, alebo Sicílie ako takej. Nevieš? Čo to hovorila? No dobre, to je jedno, to si nájdete, keď budete chcieť. A takto si tu užívame a pôjdeme sa kúpať o chvíľu. Toto je extrém. Táto cesta je extrémna. Ty, ako to je... Ako to je... Ja som nechal, áno. To je dobré, že tam je prievan. Aspoň sa tam vyvetrá. Ale veď neboj sa, ja ti neujdem. Že však ja ti neujdem. Tieto schody sú extrém. Ale je to také autentické. Jaj. No ideme na pláž, len aby ste teda chceli vedieť, je 5 hodín po obede, ale proste my sme dnes prileteli, takže pozreli sme si trošku mesto, najedli sa a som úplne KO, ale kokso, sú jaké brány, pekelné, ale príjemne tu fúka všade, takže je to tu celkom únosné, ale áno, na slnku je fakt teplo, čo ja nemusím. No poďme! OK. A kam ideme? Však ja neviem, kde si máme byť, že si tak... Jaj, dobre. Tak nevieme. Tak čau. A keď sme prišli, tak tuto bol ten rybí trh a už je zavretý teda. Ale teda ľudia, ako som si vedomý toho, že mnohí z vás boli na takých trhoch v zahraničí pri mori, ale teda v tomto teple to bol taký smrad tu, že to bolo hrozné. Fuj, úplne odporné. No a kadiaľ? Jaj. Rovno a potom kadiaľ? Kadiaľ, tadiaľ. Kadiaľ, tadiaľ. Do toho parku? Ty nás vedieš nejako ináč. Tak ako mi bolo na Bibliu, tady to. Aha, do toho parku? Podľa mňa... Fuj, aký tu je púch. Úplne jak fakt, ako, áno, ako opice v zoologickej, hej, celkom. Fuj. To podľa mňa nás vedieš úplne zle. Dobre. Ideme ináč k moru. Tak čaute. My ideme akurát na spiaču de la Playa, že? A ideme sa konečne pozrieť k moru a toto mám krém na opalovanie. Takže užili sme si trošku mesto, dobre sme sa najedli, potom sme boli doma, dali sme si kávu a je koľko hodín, prosím ťa? Je 5:30 po obede, takže ideme až teraz na pláž, ale tak bohužiaľ. Takže niečo tam odfotím, niečo málo natočím a konečne sa teším do vody. No, ideme tu poza bučky. Kokos, ale tu je iný bordel. Aha, sleduj. Fuj. Že extrém. No ale teda more! Haló! More! Hurá! Fuj, ale tu je špína. Ty vole, tu je špína. Vidíte? A tak to je. No dobre, však veď prejdeme. No ahojte, ja neviem, či je ma počuť. Nahrávam vôbec? Hej. No, my sme prišli k moru. Tak... nafúkal mi ten vietor a celkovo ten krém na opalovanie do očí, takže ja nič nevidím, strašne ma to štípe. Ale teda je slnko, hej. A dobre. Sú lehátka a tak, ale to mi nepôjde. Takže konečne sme prišli k moru.
pozrite sa, hen tam je Etna. Ktorú nie je síce veľmi vidieť, ale je to Etna. Čaute, no my už ideme z pláže. Akože nehovorím, že bolo zle, ale vôbec sme si to neužili. Ja mám takýto face, že proste mám asi alergiu na ten krém na opalovanie, takže to je hrozné. A teším sa, keď sa doma umiem, takže ideme domov a potom ešte niečo nahrám zvonku. Čaute. Tento holúb je už... Jaj? Že K.O. som chcel povedať. A však tu sme boli. O čom rozprávaš? Sme boli, však tu boli pekne. Však tu sme... Hej, možno tam ešte sedí. Tak to, aha, to majú svadbu, kde to asi spievajú. Kde je svadba? Kde? Aha. No ten spev je strašne zlý. Akože extrémne falošné to je. Aleluja. Dáva výšky. Aha, aká svadobná žena, nevesta. Ježiš, no to je falošné, no dosť. Že extrémne. Aleluja. Ale je tu pekne, akože v pohodičke. Wow! Áno. Tak to je smutné, že mám fotiť. Máš toľko fotiek, že... Extrémne veľa máš fotiek. Teraz uvidíme, čo ty si vybral. Na koľko sa budú pozerať. Možno sa aj ženy budú pozerať. Tak čaute. My sme sa vybrali akože večer, že von. Že si dáme nejakú dobrú večeru. Romantickú, že? Peknú romantickú večeru si dáme, dáme. A máme tu svetielka v meste. Také, že basic, ale máme. No a ja som si vyplachol tie oči. A už mi je lepšie, takže asi mám fakt alergiu na ten krém, no. Bohužiaľ. Takže... ideme si niečo dať. Akože ja by som si najradšej dal lasagne, takže uvidíme. Tu sme z druhej strany a sledujte toho speváka. Chudák, ty kokos, no to je hrozné. Joj. Chudák. Áno. Amfiteatro Romano. No dobre. Ideme sa pozrieť, čo tam majú. Akože ja som taký unavený, že extrémne.
Aha, okej. No a pozri, aha, hentam poďme z tej druhej strany, lebo to bude... Či? Poď, ideme z druhej strany, hentam. No a toto máme tu Teatro Romano. No, okej. Toto je pekná časť mesta, akože fakt super je to tu. Len... nemôžeme byť dlho, ideme spať, lebo ráno vstávame do toho Palerma, takže to bude náročné na zajtra. Zajtrajší deň bude extrémne náročný, lebo my prídeme po obede naspäť zase do Katánie. A potom chceme ísť akože k moru, hej, tak sme zvedaví, že kedy. A tak. Takže Teatro Romano. No dobré ránko, stala sa nám taká vec, že my sme vstali o 5:00, aby sme boli o 6:00 na autobusovej stanici, lebo sme chceli ísť do toho Palerma. Lenže poprvé sme meškali a po druhé nevieme, že či ten autobus vôbec príde na miesto, kde stojíme, takže možno tam nepôjdeme, čo ma bude veľmi mrzieť, lebo som tam chcel ísť a keď tam nepôjdeme, tak bohužiaľ, ale akože reálne my sme Katániu už videli a neviem, čo tu budeme celý deň robiť, ale dobre. Takže som taký, že do prčíc, ako s týmto som fakt nepočítal. Ono s Talianmi sa vybavovať, to je vôbec, oni ani po anglicky dobre nevedia, tí starší, to vôbec, absolútne to. Rarita, keď natrafíte na mladého človeka, ktorý sa s vami po anglicky rozpráva, takže to je ťažko. Ale akože to základná slovná zásoba dobre nerobí nám problém, ale ako nejaké rozvité vety už áno, takže s nimi sa dohadovať, to je márne, by som povedal. Takže čakáme na zastávke, kde je napísané, že odchod Palermo a linka autobusová, ktorou máme ísť, takže hádam príde, ale mešká. Čo nie je prekvapivé v tejto krajine, že niečo mešká, ale chápete. No. Takže do prčíc. No, tak dám vedieť, uvidím. Nevidím to nádejne, uvidíme. Tak ahojte, no nám sa podarilo nakoniec ísť autobusom o 7:00 do Palerma a akurát sme prišli, takže stanica autobusová na Sicílii v Palerme je taká, že tu sú aj tabule s odchodmi a príchodmi, čiže je to super, ale tá Katánia akože dosť zle, takže tam treba dávať pozor, no, odkiaľ a kam idete, ale tuto je to bez problémov, lebo tu je to označené. Dobre, ideme niekam do mesta, lebo nemáme veľa času. Čaute. No, takže ideme si uličkami, tu je koník. Tu sú policajti v krátkych rukávoch, čo je super. To je historická fontána, ktorá samozrejme nejde. A môžeme ísť ďalej. Dobre. Tak sme si prišli pozrieť katedrálu. No super, ako je pekná, len nedá sa to odfotiť. A sú tu takto stánky s chudákmi, kadejaké, po uliciach, po chodníkoch. No je to hrúza, no chudáci, ty kokos. Brutál, aha. No. Tak sa tu ponevierame, no. Pri najhoršom čo? Nebudeme jesť do večera. Pri najhoršom. Pri najhoršom bude záchod na stanici. Nie, ja pôjdem normálne na vecko v reštike, keď si sadneme a pôjdeme na vecko. No tak sa tu takto ponevierame po uličkách pekných. Boli už aj krajšie, ale som vám to netočil, takže smola. Ale tak sa nám ľúbia všetky tieto kvety tu po tých balkónoch. Keď sú ešte také prázdne tie ulice zatiaľ. No a hľadáme niečo na jedenie. Tak čaute. No my sme nakoniec
prakticky nestihli skoro nič. Že? No, spravili sme si tak asi 10 fotiek, uličiek a mali toasty, ktoré s talianskou gastronómiou nemali absolútne nič spoločné. Ale zase ja som mal aspoň kávu. Aj tu ale tak ja som mal takú viac, že taliansku, podľa mňa. No a sme akurát na autobusovej stanici v Palerme, ideme naspäť do Katánie. Ale čo je pre mňa podstatné, je, že som si nakúpil suveníry, takže ja som spokojný totálne. Pozreli sme si centrum, v pohode, však akože ono to je všetko rovnaké tu, aj tie ulice, aj všetko, ale katedrálu sme videli, nejaké kostoly a čakáme na autobus, tuto, to je klíma, takže, lebo to je extrém. No, bohužiaľ sú zavreté záchody a celý deň sme neboli na vecku, takže neviem ako toto dopadne, ale dúfam, že dobre. Takže Palermo bolo pekné, ale určite na to treba si nájsť čas. Ja si myslím, že také 2 dni aspoň by boli také fajn na to. Takže tak. No. Tak ideme z Palerma do Katánie naspäť. Tak vám ukážem miestnu faunu. Teda flóru, sorry. Faunu máme všade okolo nás. Tu, tam. Ja takisto. A taká pani za mnou už mi nadávala, že nech si vypnem zvuky na mobil, lebo mala s tým problém. Takže tak som si vypol zvuky na telefóne, lebo asi... nič. Takže tak. No, nevadí. Tak som nepovedal svoje, ale nevadí. No už sme sa vrátili naspäť do Katánie. Chce sa nám obom cikať. Takže spoliehali sme sa na to, že nám zastaví autobus na stanici blízko nášho bývania, ale nezastavil samozrejme, keď sme to najviac čakali. Takže máme pred sebou koľko? 2 kilometre peší. Viete, to je na to, aby sme sa medzi tým stihli docikať, takže dúfam, že sa to nestane. No, tak my ideme zase na pláž. A dnes nefúka tak ako včera, mám taký pocit. Neviem, či sa mýlim. Ale ideme to vyskúšať. Hoci podľa mňa more bude rovnako studené ako včera. Ale nevadí. Aspoň do toho vzduchu ideme. Takže tak. No tak sme opäť na pláži. A idem skúsiť vodu. Ježíš. Ježíš. To je horšie jak ty kokos. No, je studená ako fras. Ale nie sú tu riasy aspoň, no. A nefúka ako včera, lebo to bol extrém. A proste... Prišli sme neskoro, takže smola, no. Ale more super. Tak sa vám chcem trošku ukázať, aj keď o to nikto nestojí, ale voda je fakt studená, akože fakt studená. Takúto, ja neviem, ja takúto vodu zažívam v Chorvátsku, hej, a aj tam je teplejšia, ale zase je pravda, že no, ten jún ešte nie je taký pokročilý, takže chápem, ale je studená tá voda. A vlny sú... Joj, no nič, idem trošku sa omočiť, ale pochybujem. Ani neuschneme, však už je veľa hodín. Čaute. No čaute. Tak ja som sa nakoniec kúpal. Tá voda bola osviežujúca. Nepoviem, že bola teplá, lebo teplá nebola. Ale bola osviežujúca, bola super. Takže mám dušičku na mieste, lebo som sa okúpal v mori. No a my ideme teraz domov. Ideme sa umyť. Ideme sa aj sprchovať teda? Ja by som
som asi, neviem, no ja sa asi trošku musím po tej slanej vode, hej. Poďme po tom chodníku, hej. Je tu vôbec nejaký... Ale tam ďalej. Áno, ja viem, no poďme hlavne niekať, ale nie je veľa piesku. Poďme takto. No a ideme teda domov a ešte skočíme na večeru do mesta a zajtra odchádzame, takže to bola taká rýchlovka tentokrát, ale bolo to fajn, takže som spokojný. Tak sa ešte ozvem, čaute, a bude západ slnka na pláži, takže romantika. Tak dobré ránko, my už vyrážame z ubytka, ideme na zastávku a autobusom na stanicu, takže last time tieto schody, ale však v pohode. Takže sme úplne podľa mňa rozbití, akože dosť, lebo každý deň sme spali tak 5 hodín, 3 dní po sebe, takže sme taký trošku KO, dík. Helkové. No a ideme domov. Tak sa lúčime s Cataniou. Aha, teraz si všimnite tie pamiatky, nikto tu nie je. Lebo však prečo aj, že? Tak skoro ráno. Ale je to pekné, no. Toto námestie hlavné. Tam sme jedli. A super. A tak, ideme na letisko a domkov. Takže sa teším. Ale bolo pekne. Fajn. Rýchlo, únavne, ale pekne. Tak zase niekde. No, chceli sme si kúpiť lístky na autobus na letisko, lenže ono tu máme takú vec, že máme tu nejaký error a nedá sa nám strčiť karta dnu, čo sa nedivím, ako pri stave tohto bankomatu, či automatu, či čo to je, je to celkom extrém. No a druhý to má problém s komunikáciou, takže tak dúfame, že nás autobusár vezme a kúpime si lístky dnu. Alebo vo vnútri. No dobre. Mekači sme neboli. To je lepšie, oveľa lepšie ako behať potom po tej dráhe. Takže 17 Also, as we expect a fully booked flight, please store your small belongings in backpacks, bags and jackets under the seat in front of you. Tam zase ľudia našľahajú veci a nebudem mať miesto. Tak tam v pozadí je Etna. Tam. A my už ideme domov. Mám takéto luxusné miesto, debilné nad krídlom, takže bohužiaľ. Ale podstatné je, aby sme sa vrátili domov v pohode. A už ideme hore. No takže arrivederci Catania, arrivederci Sicília. Takže tak, ideme do Mračien. Tak už sme pristáli vo Viedni. Aj, chvála Bohu. Celú cestu boli oblaky, nebolo absolútne nič vidieť. Že vôbec, iba oblaky. Takže
Dobre. Tak, o chvíľu doma. No hurá! Kokos ľudia, vedľa mňa sedel taký pán, ktorý smrdel celý čas. To bolo hrozné. Hrozné! Ale teda už sme na zemi, takže v pohode.